streda 29.5.2024. Krásne leje a tu na nám niekto super. A viac akože všetkých to odprskáva, tam je obrovská kopa vody. No, ľudia tam sú a ich to kľudne oprská. Nie to. Tu som mokrý. Takto. Asi potopím mobil. A títo sú inteligentní. Motor. Tam otáča sa. Plynový remeň. Dole je potopa. 3 atrakcie vojnickej. A o pár hodín má prísť 500 km slovenských. Tam je dobrá potopa. Tam to dobré použite, jak tam prská. Auta. Tam tí chudáci, čo sú skovatí, tam to dobré to. A mňa ešte lepšie až sem. Ako vidí, že je tu potopa, ale trepe sa rýchlosťou. Ten typ tam robia potopu. Tento musí ísť pomaly, ale vyseral sa na to. No, tam sa potopíte pekne vzadu dole.